Centrum podpory v Michalovciach vzniklo v rámci projektu Košickej arcidiecéznej charity Košice. A ja pracujem už od leta ako koordinátor projektu, ktorý má na starosti práve prácu s deťmi a viac menej s mamičkami alebo s rodičmi, ktorí sú ako odídenci z Ukrajiny a svoje dočasné bývanie našli v meste Michalovce. Naše centrum pomoci aktívne navštevuje asi 50 rodín, rodiny, ktoré ostali žiť v Michalovciach. Centrum je využité každý deň a priestor na stretávanie je tu v podstate neobmedzený. Rok, ktorý máme za sebou, vlastne priniesol mnohé udalosti a mnohé životné situácie, ktoré aj ovplyvnili činnosť centra. Deti začali chodiť do školy, bola požiadavka na jazykové kurzy. Máme tu jazykové kurzy slovenského jazyka, jazykové kurzy anglického jazyka. Tvorivé dielne s deťmi robíme pravidelne. V súčasnej dobe veľmi aktívne sa stretávajú mamičky, ktoré majú takisto svoje záujmy, už len to, že sa stretnú, ale máme tu aktívne cvičenie, mamičky majú tréningy, mamičky majú kurzy make-upu. Stále počas roka prispôsobujeme sa aj tomu, aké je ročné obdobie, či nie sú sviatky a riešime aktivity aj podľa kalendára. Som teda aj súhlasila, že pôjdem do tohto projektu, keď ma arcidiecézna charita oslovila. Tak asi ten hlavný dôvod alebo ten moment bol to, že som od prvého dňa vypuknutia vojny pôsobila ako dobrovoľníčka na železničnej stanici v Michalovciach. Tam som videla reálne, som pozerala do očí detí a matiek, ktoré odchádzali prvé dni z Ukrajiny a bolo to veľmi ťažké. A mnohé z týchto detí ostali tu. Ostala som s nimi v kontakte a vlastne takto išlo ďalej, že som sa dostala až k práci na charite. Vidím v tom zmysel, aj keby sa to malo urobiť len pre pár ľudí, tak naozaj vidno vďačnosť a vidno potrebu, že naozaj je potrebné. Veľmi pekne sa oni aklimatizovali v našom meste. A vidno, že sú samostatní, ale potrebujú mať oni aj priestor, ale potrebujú mať ešte aj pomocnú ruku, ktorá ich trošku vedie. Takže vidím v tom zmysel a viem, čo tí ľudia zažívajú, tak asi to bolo pre mňa to najdôležitejšie, že doteraz som s nimi a pomáham im.